Slovenské združenie pre značkové výrobky je subjektom, ktorý združuje najväčšiu časť slovenského trhu s tabakovými výrobkami. Naši členovia si plne uvedomujú zodpovednosť za výrobky, ktoré uvádzajú na slovenský trh. Naši členovia sú jedným z najvýznamnejších prispievateľov do štátneho rozpočtu vzhľadom na odvedené spotrebné dane, ako aj daň z pridanej hodnoty. Práve združenie bolo platformou, na ktorej vznikli iniciatívy ako Nekur fejky, kde poukazujeme na dopady konzumácie a distribúcie nezdanených tabakových výrobkov. Iniciatíva Cigaretovník, kde sme sa priamo spotrebiteľom snažili doručiť informácie, že voľne pohodené cigaretové filtre obsahujú plasty a tieto plasty ničia životné prostredie. Práve z tejto iniciatívy následne vznikla iniciatíva Spageko, ktorá ďalej rozvíja túto zodpovednosť a komunikuje priamo so samosprávami.